takýchto lídrov s prepáčením, ako je Kalasová, Lajenová, ako jedna je extrémistka, druhá gynekologička, to je proste úplná tragédia. Naozaj, pokiaľ bude mať takýchto lídrov Európa, a už to dneska priznáva aj Amerika vo svojej bezpečnostnej novej doktríne, že jednoducho s takouto Európou sa nedá ani rozprávať. Však to sú ľudia, ktorí nemajú úroveň a dokonca ešte aj ten plán na mier na Ukrajine sabotujú a bojkotujú a to sú veci, ktoré naozaj zostáva rozum stať. Preboha, však tá Európa najviac dopláca na tú vojnu, respektíve na to, že prijala sankcie a snaží sa o útočnú politiku voči Rusku. Čiže ja naozaj nerozumiem, čo chceme ešte viac klesnúť. Ako politicky chápem to, že dneska to nevie žiaden z tých západných lídrov vysvetliť domácemu publiku a svojim voličom, že na čo tieto 3 roky míňali peniaze daňových poplatníkov, hnali nás do vojny, ktorú sme nemohli vyhrať. Na čo to celé robili? Hej? Nemajú na to odpoveď a tak chcú silou mocou pokračovať v tejto vojne, ale kvôli tomu umierajú ďalej Ukrajinci, kvôli tomu tu naozaj hrozí ďalej 3. svetová vojna. Úplný blázni. Naozaj s týmto nič nechceme mať spoločné.